povolenie vzdialených používateľov, pripojiť sa k tomuto počítaču. Kliknem na tlačítko Start a v ponuke Start potvrdím položku ovládací panel. V dialogovom okne ovládací panel kliknem dvakrát na ikonku Systém. V dialogovom okne vlastnosti systému kliknem na nastavovacie úško vzdialené použitie. V tomto nastavovacom úšku mám možnosť povoliť vzdialeným používateľom pripojenia k tomuto počítaču. Čiže ak počítač nechám v práci zapnutý, môžem sa z domu cez internet pripojiť do mojho počítača a pracovať so všetkými programami tak, ako keby som bol pripojený a sedel pri samotnom počítači. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko Použiť a dialogové okno vlastnosti systému zatvorím kliknutím na OK.